No ja si myslím, že dneska sme nehrali dobrý zápas. Celkové bol taký rozharaný ten zápas. Náš výkon nebol taký, aký sme boli zvyknutí, či v domácich zápasoch alebo vonku. Takže nie, že som nespokojný. Nespokojný som s našim herným prejavom, pretože dokážeme oveľa lepšie hrať. No, prehrali sme, ideme ďalej, chceme sa pripraviť. Najväčší problém, ktorý máme, je to, že nám sa zranil ten kľúčový hráč, náš Sabol, ktorý pre mňa je strašne dôležitý. Ale ja verím, že ešte do play-off máme 2 týždne a že dajak to dáme dohromady. Dneska prišli, prvýkrát hral ten Valcháš, z Čiech prišiel Minčak, druhý zápas prakticky, vieme čo je v ňom. No. Uvidíme, ešte čakáme jedného hráča, dúfam, že to dáme nejak dohromady s našim vedením, aby sme zase hrali ten hokej, na ktorý sme zvyknutí. No a chceme sa popasovať o to, aby sme ďalšie zápasy vyhrávali.